Dobrý deň, milí deviatáci. Ďalšou témou, ktorá sa ti určite vyskytne v testovaní 9, je téma z 8. ročníka a konkrétne pravdepodobnosť a štatistika. Ja som pre vás opäť pripravil 6 úloh, niektoré sa vyskytli v testovaní 9, niektoré som si trošku vymyslel, niektoré som si upravil. Odkaz na tento pracovný list opäť môžeš nájsť dole v popise výučbového videa. Keďže tých príkladíkov je 6, skúsi ich vyriešiť sama. Nie je to vôbec ťažké a pomôže ti to zase pri príprave na oficiálne testovanie 9. A určite ti odporúčam ešte, keď už si bol v tom popise videa a stiahol si si pracovný list, tak tam nájdeš ešte aj predchádzajúce diely od 1. po 7. prípadne ešte aj tie ďalšie dva, ktoré sú z 9. ročníka, či už rovnice alebo Pythagorova veta, ktoré možno ešte nie sú verejné, pokiaľ to sleduješ toto v premiére, pokiaľ toto sleduješ tesne pred testovaním 9, tak už to tam všetko nájdeš, takže pusti sa do riešenia. Úloha číslo 1, keďže tam máme aj nejaké diagramy, tak nám to snáď pôjde rýchlo. Počas automatického hľadenia televízny príjimač vyhľadal 25 kanálov, z toho 4 boli hudobné. Kanály sa do pamäte televízneho príjimača ukladajú v náhodnom poradí. Vyjadrite v percentách pravdepodobnosť udalostí, že ako prvý bude uložený hudobný kanál. Čiže keď počítam pravdepodobnosť, tak viem, že to je počet priaznivých možností lomeno celkových. Mám tam 4 hudobné kanály, pýtajú sa ma, že ako prvý bude uložený hudobný kanál, čiže 4 máme, 25 je ich tam celkovo. Máme vyjadriť v percentách, čiže v našom prípade 4 deleno 25 krát 100, no to krásne vyjde, hej, rovných 16%. Úloha pomerne jednoduchá, hej, zadanie síce dlhé, ale úloha sama o sebe veľmi jednoduchá. Úloha 3. Je daná trojica čísel. Určite číslo, ktoré musím odčítať od najväčšieho z nich, aby aritmetický priemer novej trojice bol 54. No, tak tu zase zbytočne to nekomplikujeme. Vieme, ako sa počíta aritmetický priemer? No, mali by sme vedieť. Súčet troch mám vydeliť ich počtom, to znamená deleno 3. Takže ja tam mám číslo, to je aritmetický priemer, môžem označiť takto ako nejaké x s pruhom. Tu budem mať nejaké prvé číslo, x1, x2 a x3 a budem to deliť ich počtom. Ja viem, že ten priemer novej trojice má byť 54, čiže 54 sa rovná. Tu bude určite deleno 3. Prvé číslo je 53 plus druhé je 55,4 plus tretie 56,9 a ja od tohoto tretieho musím niečo odčítať. Čiže ja tu môžem dať, že mínus, no tak tu som mal x, tak dajme, že mínus y. Hej? Tak to by to predsa kľudne mohlo vyzerať, keby som tú trojku dal napríklad trošku do stredu. To znamená, mňa sa pýtajú, aké číslo musím odčítať od toho najväčšieho, aby aritmetický priemer tejto novej trojice bol 54. Môžem to zapísať takouto rovnicou? No môžem, samozrejme. A tú rovnicu jednoducho vyrieším. Čiže tu dáme krát 3. 3 krát 50 je 150, 3 krát 4 je 12, čiže tu budeme mať 162, rovná sa. No toto si asi sčítame, to sa mi nechce z hlavy. 53 plus 55,4 plus 56,9 je 165,3, no a mínus y zostáva. Čiže pokiaľ tých 165,3 dáme doľava, tu mi zostane mínus y a tu budeme mať mínus, ježkové oči, 3,3, hej, mínus 3,3. Čiže keď to vynásobím mínus jednotkou, tak y sa rovná 3,3. A to je to číslo, ktoré ja musím od tohoto odčítať, aby mi aritmetický priemer tej novej trojice vyšiel 54. Hej, kľudne si to over, malo by to sedieť. Hej, malo by to sedieť určite. Tak, dajme dál, úloha 3. Na hodine fyziky žiaci odhadovali objem smetného koša. Fíha, zaujímavé. Tak. Na tabuli je záznam odpovedí 20 žiakov. Skutočný objem tohto koša bol 12 litrov. Pýtajú sa ma, o koľko litrov sa od tejto hodnoty líši priemerný žiacky odhad. Takže ja zase potrebujem zistiť aritmetický priemer. Viem, že tam je určite 20 žiakov, takže ja to budem deliť 20. A ten priemerný odhad zistím jednoducho. Tie paličky ti predstavujú počet žiakov, čiže počet žiakov vynásobím tou hodnotou objemu, ktorú tam oni majú. Čiže máme troch žiakov, ktorí odhadovali objem 5 litrov, plus
troch žiakov, ktorí odhadovali objem 6 litrov, plus 2, 4, 5, 6 žiakov, ktorí odhadovali objem 8 litrov, plus jedného, čo odhadoval 9, čiže 1 x 9, plus 6 x 10, tak, a plus ten posledný 1 x 15, no tak neviem, či sa to tu moc nezmestí, ale tak aspoň takto, hej. Tak, čiže x s pruhom sa rovná. Toto je 15, toto je 18, toto je 48, tu je 9, tu je 60 a tu je 15. Tak, ideme to sčítať všetko. To znamená 15 plus 18 plus 48 plus 9 plus 60 a plus 15 je 165 v súčte deleno 20. Prečo deleno 20? No pretože je tam 20 žiakov. Hej, počítame aritmetický priemer. Deleno 20 je 8,25 litra. Čiže toľko to oni priemerne odhadovali. Ale my vieme, že skutočný objem toho koša bol 12 litrov a pýtajú sa ma, o koľko sa tie údaje líšia. No líšia sa o ich rozdiel, čiže 12 minus 8,25 a to je 3,75. Hej. Čiže o 3,75 litra, o toľko to sa líšia, hej. No, nepovedal by som, že ťažká úloha, ale skôr taká, že na také väčšie počítanie pravdepodobne. Tak, ideme ďalej. Úloha číslo 4. Tak, tam máme nejakú tabuľku. Žiaci kvarty písali test, v ktorom každý žiak mohol získať najviac 10 bodov. Rozdielne žiakov podľa počtu dáva tabuľka, koľko žiakov kvarty získalo menej bodov, ako je priemerný počet bodov získaných všetkými žiakmi. No, tak zase budeme počítať priemer. A ja teraz viem, že počet bodov násobím počtom žiakov a delím to celkovým počtom žiakov, ktorí zase tú písomnú prácu písali. Takže počet bodov, tam mám 0x0, 0, to je nič, 1x1 1 je 1, plus 2 body nezískal, 3 body tiež nie, 4x1 je 4, plus 5 bodov získali 2 žiaci, čiže 5x2 je 10, plus 6x1 je 6, plus 7x6 je 42, plus 8x5 je 40, plus 9x4 je 36 a 10x5 je 50. Tak, ešte to overíme, čiže 1, 4, 10, 6, 42, 40, 36 a 50 a delím počtom žiakov. Počet žiakov zistíš samozrejme z toho spodného riadku, keď ich sčítaš, 5 plus 4 je 9, plus 5 je 14, plus 6 je 20, toto je 24, 25, 12, 4, 5, 10, 25 žiakov by sme tam mali mať, áno, tak. Čiže x s pruhom sa rovná, týmto mi vyjde priemerný počet bodov, ktorý získal jeden žiak, čiže 50 plus 36 plus 40 plus 42 plus 6 plus 10 plus 4 plus 1, to je 5. Čiže 189 je tento ich súčet. Delíme to 25-kou, čiže deleno 25. Vyjde nám 7,56 tak, bodov. Toľko to priemerne získal jeden žiak. A mňa sa pýtajú, koľko žiakov získalo menej bodov, ako je priemerný počet. Čiže toto, keď je priemerný počet, tak mňa zaujímajú všetci žiaci, ktorí získali 0 až 7 bodov. Pretože tí, ktorí získali 8, už nemajú menej než je priemer, ale už majú viac. Čiže všetci žiaci, ktorí získali 0 až 7 bodov, tak tí ma zaujímajú. Takže to je 1, 2, 4, 5... 11 žiakov, pretože aj tí, ktorí získali 7 bodov, tak ma zaujímajú. Áno, to sú tí, ktorí majú 0 až 7, čiže 1, 2, 4, 5 a plus 6 je 11 žiakov. Nie 11 bodov, ale 11 žiakov, ktorí majú teda menej. Toto ma zaujíma. Tak, to je celkom zaujímavá úloha. Ideme ďalej, úloha 5. V stĺpcovom diagrame sú údaje o hmotnosti 5 žiakov. Aká je priemerná hmotnosť uvedených žiakov? No tak zase jednoduché, sčítame a vydelím ich počtom. Takéto úlohy na pravdepodobnosť alebo štatistiku sú vo väčšine prípadov, i keď tu máme teda len jeden príkladík asi na pravdepodobnosť, ale sú vo väčšine prípadov zamerané na výpočet aritmetického priemeru a na to, aby si čítal z toho, z tej tabulky. Takže tu zase, keďže tam máme 5 žiakov, tak máme 57 plus 75 plus 70 plus
63 plus 60. Tak, a delíme to, je ich tam 5, to znamená deleno 5, čiže x s pruhom sa rovná. Tak, 57 plus 75 plus 70 plus 63 plus 60, to je 325 deleno 5, 65 kg by nám mala výjsť priemerná hmotnosť jedného žiaka, ktorého tam máme. Vyjadrite v kilogramoch. No ak máme v kilogramoch vyjadrané. Ideme dál, úloha 6. Čo sa bude skrývať tam? Pomocou grafu zistíte, o koľko kilogramov papiera viac nazbierali v druhom polroku žiaci 8. ročníka, ako v druhom polroku žiaci 7. ročníka. No, tak 7. ročník máme kde? Tu si dám takto, že 7. ročník. Tu si dám, že celkovo. Tu si dáme prvý polorok, tu si dáme druhý polorok. Pretože ten diagram vyzerá tak trošku zaujímavo. Tak, 7. ročník celkovo nazbieral táto čiaročka, čiže 140 kg, ja tam nebudem písať tie kilogramy teraz. A v prvom polroku nazbierali, tam ide palička cez tú 60, čiže 60. V druhom polroku nazbierali koľko? No 140 minus 60, to je 80 kg. V osmací nazbierali celkovo, to je 210, 20, 230 kg. Pričom v prvom polroku nazbierali, tu je stovka, čiže 110. Čiže v tom druhom 230 minus 110 je 120 kg. A mňa sa pýtajú, o koľko kilogramov viac nazbierali v druhom polroku, čiže toto číslo, žiaci 8. ročníka ako žiaci v druhom polroku 7. ročníka. Toto číslo, tie dve čísla musím samozrejme od seba odčítať, čiže 120 minus 80 je 40 kg. Tu si dajte pozor pri takomto type diagramu, že nestačí ti dať, že aha, tak vidím tam, že tam je nejaká čiaročka cez 230, tak to ma zaujíma. Nie, odporúčam takto si to rozdiel. Celkovo prvý polorok, druhý polorok a následne to odčítam, pretože ten prvý polorok ti predstavujú tie ako keby tmavšie časti, hej, a tie svetlejšie sú druhý polorok, takže pomocou tohto si tiež schopný si to rozlíšiť. A keby ti robil problém tento diagram, že je to ako keby takto vodorovne, hej, že to máš takto, tak s tým nespravím nič iné, než si to takto otočíš a máš z toho klasický stĺpcový diagram, hej, s tým by si takisto mal vedieť pracovať. Takže tak, všetko, hej, 6 úloh máme za sebou, pravdepodobnosť a štatistika, i keď z tej pravdepodobnosti iba jeden príkladík, pretože častejšie sa stretávame v testovaní 9 práve s aritmetickým priemerom, nejakým grafom, tabulkou, diagramom a tak ďalej. Takže verím, že sa ti darilo, daj mi vedieť dole do komentára, ako to išlo. A budem sa zase na vás tešiť v tých ďalších dieloch, konkrétne v 9. a 10., kde na nás bude čakať Pythagorova veta a rovnice. Ahojte.